Čaute ľudia, ja som Nenatrixeska a vítam vás u ďalšieho videa z hry Minecraft a minihry Annihilation. Aj tu so mňou Čau! F122 z prvého dielu. Toto video by som ešte na začiatku povedal, že toto video natáčam ten deň, keď vydávam prvé, takže ešte neviem vaše ohlasy na moje video a jak to hráme. Takže tak. Dali sme mapu a sme v červenom týmu. No to asi každý bude teraz zrkaňom. Hehe, no. Konečne som našiel asi po roku kaňon, že by sa hral. Wow. Čo také ďalšie poviem? Dúfam, že u tohto lajku budú pár lajkov, popri padne, dáte mi odber. No a teraz sa asi dohodneme na tom, že buď pôjdeme ťažiť železo, alebo pôjdeme rašovať na nich. Ja by som išiel ťažiť najprv. OK, to prečo nie? To je troška nudné, ale nevadí. Dúfam, že ma počujete dobre v videu. Keď takto možno natočíme znovu. Dobre, za 48, A to 7 sa sekúnd. nestane. Nikdy. Kam udá teraz? Dúfame, ja to dúfam, že to aspoň vyhráme túto hru. Kedy to vôbec Lebo začne? potom za 20 sekúnd tam ti už ukazujeme. No dúfam. Že asi najviac je žltých. Aha, a ináč hráme z gamerov serveru. Najviac je žltých? Hej. Potom je asi modrých. Stihneme sa pozrieť. Hej, takisto, ako týchto. Čo do iného týmu, buď v červenom Je to úplne bolo. Dobre, Som Luka, Že- som v hre. Takže rýchlo. Toto, OK. zrádla toľko miliónov. Milión zrádla. ale- No, Vidíš? tak, Ja idem von, každý. aspoň stack. Ja si musím aspoň stack. Ja berem furt stack, lebo Ja ťažím von. hraj a rýchlo. Tak. OK. Ježiši. OK. Zaťažíme, naťažíme drevo. Naťažíme drevo. Ja mám železo. Nič, kašľam na to. Idem k železu, keď to nájdem. Tu není železo. To je uhlie. Že tu bude železo. To je tu. Tam. Poď za kopec tam bude železo. Ja viem, Nie. u muňom. U toho železa. Fakt. Hej. To, jak je uhlie, tak pôjdeš doprava. No, idem doprava a... Kde? Ja to nevidím. Ty si A vyšiel tam, sa, bože. Choď k uhliu. Idem. No. Ty sa si u iného nevadí. Choď doľava. Skúsiť. Lebo Kde? ako som asi na zlý stane. Ale kde mám to? Ja tu... Asi. To je redstone, super. Ja tu nič nevidím. Kde vyleze? Tak. What the fuck? Ale nechcem ísť tam tým, kde je veľa. Ja myslím to málo. Ja tu je. Celý. What the fuck? Ja budem Dobre. žiť železu tam, kde som teraz. No tam u tých veľkých dolov nie je to až také dobré. No tam je plno ľudí nás spískaných, jak nikto. Nevadí. Aj tu, jak nikto, takže... Tak. Ideme Kameň ťažiť. knúpa. Ale sa ťažiť. Počkaj, to aspoň ťažíme. A teraz mi to seká.
Aj. Až tak? Musíme. No. Jo, oni mi furt vlezia do toho železa. OK, idem k tebe, keď ťa nájdem. Nejdeš. Moje. Fajné. Nie, ani či ťa nájdem, že? Musím držať shift. Dobrý tro. Si. Nepoviem. Čau. Nepoviem. Čau, ty zmrde. Ja viem, ďakujem. Uhlie. Aspoň celý toho železa. Ale nikto. Redstone. Je to druhé železo. Ja som ťa už asi našiel. Čau. Som ťa našiel. Dobre, idem back. Idem si vyťažiť uhle. Ja som vedel, že ťa nájdem. Ja som tomu veril. Tak. Jo. Ale no tak, Ja zase stratil, kde je uhlie. je naťažiť kameň na 5 radšej. A ma to stratil uhle. Tu je železo, a uhlie kde nevieš? To bude svoje, jak je redstone, tak pôjdeš ďalej tam. A už našiel. Vidíš. Vlastne 5 nepotrebujem. Ja To je potrebujú, to máš enderpearls tam. Stromu. To si pamätám ešte. Aspoň 10 uhlia by budem to stačilo. za tie lagy, keď bude vo videu, ale čo už. Dúfam, že s tým viete žiť. Neviem. Dobre. A? No, Toto. čo chceš? Ale bereme, bude stačiť, potom ešte naťažím železo. Ešte potom naťažím. Ja mám málo železa. Ja chcem aspoň takých tých, No. aby som mal na všetko, že meč, brenko. Všetko. Áno tak. Ja poviem asi na zlato, možno, neviem. Ale ja potrebujem železný krump. Ja viem, Ty máš. Moje má. ale radšej na železo pôjdem. Tak mám 30 expo a 35, aby som mal brnenie. No, nemôžem. Dobre, toto sa hodí, tak. Dobre, ideme železo. A tu česká. Aha, dobre. Jak? Železo, tak, moje. Koľko má železa? 17. Takých 30 ešte. Stačí. Ale, nechytím už nejaký železo. Ja chcem to, aby som mal na všetko. Víš, ne. Na krúh. Taký. Ježiši. Čo, toto robíš? Ukradol mi železo. Aj mne. V pohrebu. Lebo máte super rýchlo páče máte. Ja nemám. Ja som si oranžantoval. Ty Majne. čorko. Majne. Čorka. Majne. Ty čorka, nemajne. Majne. Majne čorka. Čorko, ješ pre mňa. To. Ďakujem, že si No, čorkou. ja ti dám toto železo, keď budeš chcieť.
Sme späť, len troška mám menšie problémy. Len prišli mi do izby nejak kvôli radiátorom, tak som to musel strihnúť. Počas toho strihu som naťažil železo. Tak. Áno, naťažím. Je to blbé uhnie. OK. To sa zve. Nemáte k tomu druhému, lebo len to zase budú berať, jak treba. A to ja nechcem. Dobre, idem back, mám tu celý tých... To bude mať nad sa brnko. Aj, dobre. Drž mi palce, aby som mal sharpness 3. Držím palce aj na Fire Aspect. Kámo raz, môj kamarát dostal sharpness 4, fire aspect 2 a knockback 2. A breaking 3. Kámo, tak to je strašne silný mech potom. No dal 12 damage. Wow. Toto Si bol- dal človeka bol- možno na 2 nebo 4 rany. Na dve. A zbrnením želzy možno na také 3 Veď si mohli dal. 3-4 rany. Zbrením a bez to by si dal na 2 rany. Tak, to nechcem. Tak, preč. Preč. Nie, krúpať som nechcel zahodiť. To berem, má všetko. Fáza 2. To začína. OK. V soukrátnej fázi budú toto, golem a tí bossovia. Na večer. Teraz. Teraz? OK. No. Tak urobíme si veci a hneď ideme na nich, dobre? Ale už určite ich zabíjajú, takže to máš Čo jedno. ty vieš? Možno tam budú nejakí. Sú iba dvaja. No tak nič. Som chcel, že viac seniáčov. To dvaja. Toto dúfam, že 30 bude. Raz, 2, 3, Dobre, ja 4, idem back, 5, mám vypovať 6, 7, 8, 9, 10. Poď na desiatku. Neviem, čo bude. Ďalší meč na svete. Mám 20 levelov. Unbreaking 3, Knockback 2 a Bale Arthropos 4. Len kvôli tomu ho zoberiem, lebo má Knockback 2. Hej, ty by som aj ja zobral. Aspoň vieš odražať. Aspoň vieš odrazovať. Napríklad z hory, on jedno cez ty ho buchne, že nepadol dole. No ale ja som to tak väčšinou robil. Vlastne. Nejaký zombie. Agni, Tak. si môžem kalotky a idem si zase troška Idem pre naťažiť. jedlo. Lebo aby som mal toto na... Jak sa to volá? Na brnenie ekty. Tak. Potom by sme si mohli urobiť toto. Invisible potion. Čo? Invisible potion. No to by sme mohli, ale no, dobre. Nevieš, To jak by sa sme to mohli. robí, že? Ja viem, ako to to robí. Ale to je... to sa bude celkom dosť dlho. Veľa prísa na to treba proste. Nie, veľa za to, podľa mňa. Treba ten... Zlatú Nether- mrvu, Netherstar, tú Nethervec. Nie. Áno, a A ešte ešte... niečo potom. Oko. Kyslé oko. Pavučie, ne? Pavúčie oko, ale to... ktoré začalo hniť. Také. Áno, také. Že. Tri goldy. 5 goldov, 8. Oh my god, oh my god, oh my god. 20. 22. Okay. Si spravím nový meč. Poinšampujem si ho ešte raz. Aký mám na menšom leveli, menší level. Ja si dám do ender chestky trochu jedla. Tak. OK,
Hej, tady už to jedlo, tak. Máte jedlo, verte. 12 železa, to hodí. Mám tam toho kopu. No. Stopni. Dobre, takže armorko, ideš interventiontovať. Armor. Na dvojke. Aqua Infinity, to nie je zlé. Projectile Protection, to tiež nie je zlé. Teď sa hodíname. Protection 1, to hlavne, to je najlepšie. Best. A Breaking. No, to moc Tak, dobrý. rozdelíme. Knockback 1. Jeee. Fakt? Chceš knockback 1 zase meč? Čo? Ja už mám. Knockback 1? Ne, a ja si urobím vlastný enchant. Že? OK. Ja zase budem šutriť na 30-ke. Ja aj tak budem Si ťažiť spraviť goldy, to. aby sme mali tie potiony, že... Kámo, potom by si mi mohol enchantovať. Čo, potiony? Nie, meč jeden. Aj, Lebo bože. tento môj... ten je moc slabý. Nič. To je nič. Mám krumpáč. Ešte gatie a helma. 12. Ja idem na modrých. Idem sa tam Tak? s nimi vyriať. Idem troška s nimi pozápasiť, aby som mal XP. Ja lebo to je by som to najlepšie. veľmi neradil, akože, teraz ešte, ale... Keď chceš zomrieť, možno. Ja nezomriem, ja mám celkom dobré armor a onešantovaný. Vieš, budú sa ma báť a... Aha, tu nikto nepostavil cestu. Padne. So, really? Fucking Zomrel si? really? Nie, nikto nepostavil tam cestu. Ich chcem tiež bloky, nie? Ako? Nie, len... To tiež problém. Jo, ty si taký lenivý. Nechceš ani No. vykopať bloky. Tak vieš čo, Bedvarse, furt ja musí obstávať more posteľ, hej? Furt ja. A tu není postiel. Teraz. Ja viem, ale ja sa ho nechce. Ja by som išiel, ale ja teraz ešte robím veci, vieš. Idem do zlata, idem si tam troška pohúšiť. Vieš tak, po zadku im dám. To tak treba. Bož môj. Dobre. A... Ja mu tu robím. Více, dvoje, no. A? Viem si to enchantovať rýchlo. Nedoľavím. Okay. Ježiši. To je... Tu. Človek sem dám. No, otvor sa. Mám lagy. Dám tuhle. To je fakt na prd meč. Najviac na Aký prd máš? meč, ako som mohol dostať asi. Aký máš? Veins of Atropol. Hmyzáková záhuba 1. Ja mám tiež na štvorke a Breaking 3 ako Quick 2. Obrana 1. To je najhorší meč. Obrana Ale, 1. Dobre. ale je lepší než tvoj, to je pravda. Tak idem ešte naťažiť a urobiť si nový meč. Lebo tento je na nič. Nechceš knockback 1, čo mám, odložený? Možno si potom vypýtam, ale ešte nie. A na čom sa najlepšie XP na Redstone? Áno, a na Emeraldu hlavne. Ale Emeraldy tu nie, ja aj viem kde sú, ale tie sú na druhej strane a tam je tu moc nebezpečné. To by som ti neradil, radšej Redstone alebo zlato. Hej, idem pre Redstone na zlato. Oh, žltý. Ježiši. On čo má?
Ježiši, mi to tak laguje. Nie, ja mám 3 srdiečka, 3 srdiečka. Proste nechcem ich stretnúť znovu, nechcem. Ty sám, bože, ne. Čakaj, kde je som? Redstone. Aj, no. Kamo, jeden je na zlate a idem na ňo. Fakt? Dúfam, že ho stihnem. Má toto, full armor. Neviem, ešte nevidím, ale vidím jeho nick, že tu je pri zlate. Mamo, zabijam ho. Mamo. Pekne. Dobre. Tak. Zlato zahodíme. Tak ho nikto nemá. Najlepšie, sem. Emerald. No ja taký A profík ten sam enchant, že... odzadu na ňo nabehol, jak najväčší Vieš čo? pár. No, A ten enchant, že Banes of Laughter Postal, čo robí? To nič nerobí, ne? to je na pavúkov. Ja. Pavúkov to myslím. Lebo Smite je na zombíkov, nemrtvých. A Sharpness to je na všetkých, no. To je ostrosť. A čo mu zlaku, že... Ja. Kámo, žltý ide po mne. Na modro. Raz. No, už nie to ja, nechcem to deť nikým texty. Ja. Herko, ja ti asi nespravím, keď mám... Ne, kto to zničil? Dobre. Hej, čo modrý? Hej. Ne, modrý. Modrý sa išli dohodnúť, ja si dali. Ja som ti hovoril, nechod. Ale tam boli proste... Ale modrý na našom území. Nie, a žltý na modrom. Na modrom území. To je čo? Neviem. Mamo. Bič. Matrix, ako máme. To druhé som si ho zabil. A idem na to druhého, ktorý... Má moje veci. Jak najväčší debil. Mal si dobré veci. No, ja som si získal svoje späť veci, ale on mal tiež vlastné brnenie. Aké, a brnenie máš aké tam? No, tak také ako Infinity je tak slabúčke. No. Nebolo to moc silné, ale no. Máš pre mňa také, alebo nie, ja si dá sa vykraftiť. Nech to je. Tak mám ešte 20 železa v peci, sa by peklo nebo by... Ja, tak nič nemám, ja mám ešte. Si myslím, že ešte mám. Ešte mám dosť. Joj. Trochu sa bojím, že ma to niekto zabíja. V tých doloch. Jak to daj? A ty chceš tu goldy? Nie. Ja si robím pre seba goldy, takže zabudni akože... Naťaž si. Máš krumpáč. Presne tak, to je moja reč. Kdyby chcel náhodou meč nebo to, že veľmi rýchlo by potreboval, tak by som dal, ale že golda to nech si naťaží akože. Nie som chúva. Tak. Jo, ešte 5 levelov. Sa mi to nechce robiť. Našiel som to, čo... Idem do redstone, raz, trochu.
trochu. Modrý. Ja viem, pomôž mi. Ježiši, s plným enchantovaným armorom. Ja viem, ja som ho nahitoval už. Poď, ideš. Zabij si ho. Zabijem tohto druhého modrého, mám ho. Kamo, on mal tiež železný brnenie. Kamo, ja som plný. Ja mám plný inventár veci. Zabil ťa? Na golde asi. Ja som si ho, ja ho vidím. Nie, Mám na luk. golde. Není na golde. Kamo, pískal som si luk. On má málo HP, uteká predo mnou a ja mám 3 srdiečka asi. Čo to má? Infinity 1! Unbreaking 3 a Power 3, kámo, tak to je dobrý meč. Veď Infinity 1 je nekonečno šípov. Ja viem, ale... Kámo, a mám pre teba brnenie, aj kámo pre celý tým, ja som full a mám 3 hápka. Pre mňa netreba brnenie, ja mám. Kámo, a mám súkromný meč, ale ja idem rýchlo naspäť. Tu sa bojím, že ma zabijú. Kámo, prostýl. To sa zobil u mňa prostýl, kámo. A som zabil to, čo mal enchantované brnenie. Len taký náhač si zobral. Jeho veci a pál do piču. Tak pozriem sa koľko to... Jak sa dajú? Počkaj, kde je redstone teraz? Tam tu. Jo, to sú moje veci, kámo. Jedna. Čiže rýchlo trochu redstone vykopať, aby som mal levely. Toľko veci. Sharpness 2, dobre, to je malé tento. Lebo by sme mohli ísť aj toto na goldy. Diamanty, keď budú. Nemám problém. Ale mám problém, veľa vecí mám, takže... Ja mám problém, že to laguje. Musím šantovať meč na 18. Ináč mám Sharpness 2. 8,5 damage dávam. Čo nie je zlé. Čo je celkom dobré. Ja s mojím mečom, čo mám teraz, dávam 6 damage. Mám pre teba môj meč. Sharpness 2, lebo som dostal Sharpness 2 a Fire Aspect 1. Chceš ten Sharpness 2, čo mám? Nie, daj si ho do Ender Chestky a potom viem, potom si poviem, dobre? Dobre. Kámo, teraz. Ja mám luk, Infinity Unbreaking 3 a Power 3, kámo. Vieš čo to je, má to tak... Unbreaking 3, Infinity 1 a Ja viem, máš Power na 3. sheep. Mám jeden, ten mi... Toke. Čo sa stalo? Jeden mi stačí. Nevadí, získam ho z Graveu. Myslím. Tak. Dobre, mám. Tak, jeden úplne stačí. Ja už by som išiel naspäť, mám 35 levelov. To je dosť veľa. Áno. Ja si asi pôjdem naťažiť dia o chvíľu. To je teraz idem na Ja si chcem pokiaľ zase modrý, kámo. Ja som dal troch. Troch som si dal, modrých. Troch. Na to som moc pyšný, lebo je troch, a s 3 hapkami, to som si nemohol dať, lebo jeden nemal prostý. To som videl hneď. Ja nevedel hrať vôbec.
Idem to skontrolovať, že či tu niekto nie je. Z takého inakšieho týmu. Lebo to by zle potom. Dobre, idem ťažiť. Okay. Diamond. To mám Fortune 1. A 20 Dobre, železa mám vajci. a dám vypiekať 33 zlata. to je dobrá. Moc dobrá. Prečo to niekto mňa... Dám si do všetky ostatné to. Tak. 30 level, čo mi padlo. Korisť 3, odráženie 2 a hmyzáková záhuba 4. No to nie je zle. Lepšie než ten môj, čo mám teraz. To mám. Počkaj, dám si odšantovať brnenie, ten rýchlo. Jasné, tak poď sem, poď sem, poď sem. Asi skúsim to pánky. Ale jedna. Bude. Super, niekde, kde sú malé levely. Tu. Hej, jedna. Obrana 1. Ja mám celé brnenie, obrana 1, ale enchant. Ja. Tak, ešte krumpač by som chcel enchantovať. Nemáš levy, že by si ma enchantol. Nemám. No, dva. Jo, ježiši, mi to laguje. Vo fázi 5 budú toto, nie? Čože, to jaký cheater. Jaký cheater? No. Prečo? Kamo, jaký cheater? Pomoc! Bože! Kde si? Oh my god. Kde si? Zumrel si. Pomoc! Pomoc! A kde si? Vy ste chujovia! Ty koko! A kde si? Už ti dávno poviem, keď to zomrel more. Veď som sa Debil. pýtal, kde si? Ty si nepovedal, jak som mohol vedieť, kde si? Jo, ťa si nechajú tie veci. No, ja to môžem nebať túto hru. Ja som sa pýtal, kde si, aby som tam hneď došiel a nepovedal si. Kde si bol? No povedz, kde si bol ty. Už som išiel toto, z tej brány. Som išiel. Ja som bol v strede. A on to bol cheater, on letel. More, dával som aj povedz, info. jak to napíš na gamerovi pod video. Jo, gamerovi môžem... Vieš čo, more, debil aj on je. More, nikdy nič nespraví. Už som mu koľko napísal, more. A nikdy ho nevyhodili. Chuj. Gamer je najväčší chuj. To má rád, neurazte sa, ale je to pravda. Ježiši. No poď. Iba do videa sa tak tvári, že poď. Len si poď, kde si? Na. Čože diameč? Enchantovaný diameč. U redstone jeden s diamečom bez brnenia, slabé. A s diamečom som aj enchantovaný. No, čo môžem teďka. Oh my god. Okay.
Trafil som tie najlepšie veci, ktoré som mohol mať. Ale hackera zabili, hej? Potom si ho zabili, lebo chceli moje veci, tak sa pojďte, keď ste chceli moje veci, no. Nenávidím takýchto hráčov, ktorí iba chcú pre seba veci. Nenávidím. Žltý, ahoj. No poďte. No, tu som vrátil to, tak do. Dobre, aj k tomu tu som mu to vrátil. Tak do. No, tak poďte. To sa nejde? Kde? To nejde. Ja to mám už naplný vodou. A kde je voda? Kde je voda? Ja chcem vodu. Čaká, ale to odložiť radšej. Za to odložím. To. Tak. Ale no ten neblbý. Neblbý. Ticho! Koksakeris, pôjdu do... Koksakeris, čakajte si na mňa. Hviezda diamantov, more dievča si ma dal, no, lebo som išiel po jednom, no, ten, čo mal best týchto vecí, ako neviem čo. Mal moje veci. Kde je voda? Na strede. Tak to bude ťažké. Nie, modrý, ja mečom. Ne, prosím. Vidím. Aj mňa si tu Maria zabíja. Spek dal zražanie, no, zabil ma. Kurňa. Lebo som prišiel tam na chránik a si ma dali kvôli tebe. Ja si Kašľa na chcem to, počkaj. v kľude naplniť lahvičky, oni ma musia zabiť. Si môže prostý Minecrafťák ako naplniť lahvičky. Asi nie. V kľudu. Ja viem, tým modrým je zničiť tento nechcú. Alebo žltým? Neviem, modrým. Chodí k modrým, lebo modrí si začínajú. Vidím. Tak poď so mnou ma klidne. Ja idem na stred si urobiť lahvičky a urobiť spoločne neviditeľnosti. To viem ešte urobiť. Ten modrý nepomôže, ale okej. Ba, pomôže. Tak iba že sa k Proste Nexusu enchantovať dostaneš. krumpa, že dám ti a potom tam rýchlo dojdeme. Lebo ty mi dáš, ja budem kopať, ty ma budeš chrániť po tomu Nexusu. Jasné, ťa z modrika, no to je svinka. Čakaj. Nemám žiadny chrom, no, super. Ale tam budem musieť iba na teba čakať, že keď to si, ne? Robíš. Počkaj, tomu modrému to idem vrátiť, kámo. Dúfam, Ten, čo mal diamantový. Diamond, čo mal. On si tam proste čaká a do tej, dokým ty tam nepôjdeš, on tam drží shift a keď tam si, tam kde má čakať, tak sa zabíja nikto. Ja chceme naplniť lahvičky. A ja sa teraz zabíja. Kúkaj do chatu, jak sa zabíja. Ale musím nás... Ale za ňa musím. Prosím, Perfekt. ja No. chcem prežiť. Ja chcem prežiť. A u nás na tú strehu pôjdeme. Ne, on si tu zrestil jedného. Ja utečiem, ja musím utiecť. Prosím, nezabij ma.
Týko, nie ten žltý, zbijame čo. Kámo, ja som si dával... Ja som si dal diamantového! Tak, On si zobral moje veci. On má dobré veci. On mi zobral veci. Ten chuj mi zobral veci. Ale mám tu... Ale mám Protection 4 a Respiration 3 Diamond Helmu. Tu z bossa, čo spada. Dobré. A meč nemáš na Oh my god. Nemám. Ale on všetko ten jeden debil zobral. My sme červení, nie? Ja týchto nenávidím, lebo oni ich len čorkujú. Aj na Bedwarsu. Kámo, ničí nám nechú. Ja idem zoberiem ti. Kámo, jeden tam je. Jeden tam je, čo nám ničí. Rýchlo na ňo. Hop, hop. Tak ja mám tu diahelmu, ktorá mi moc nepomôže. Ja si urobím toto, tie veci. Hop, hop. My sme strašne slobení. Hop. No dúfam, že to budem robiť dobre. Čo ide prvé? To oko, či... tá mrkva? Nevieš? Najskôr to oko, také hnilé. A potom ide, myslím, že mi tá mrkva. Nemáš toto nejaký rýchly kompát, že by si mi dal a ty by si mal takové silné veci Nie, počkaj, najskôr táto, mrkva ide tam. Mrkva. Mrkva? OK. Dúfam, lebo keď nie, tak zabijem. Čo ja viem, to nemôžem. Ja si to už moc nepamätám. Len dúfam. Tak. Poušť oko. Spravené. No dúfam, že to robím dobre. Ono ty zase na nás nabiehajú. Nie, minúty. A potom ešte recnú, aby sa to predĺžilo, ne? Áno. Počkaj, nemáš gunpowder, že by som urobil splash potion. No, ale to bude mať menší účinok zase. Nechiteľnosť. A to bude mať zase menší účinok. Ale budeme to mať obidve, ne? Aspoň. Ja chcem veci. Kámo, ja som teraz dostal lúk. Odražený, korist a nerozbitnosť, wow. Kámo, stak železa som mal. Mám stak železa. Vypečeného. Wow. Tak, Kámo. Tak? dáš mi aspoň polku. Hej, neboj. A kde si? Idem na spawn. Železný krumpáč, Dám. Preč. Preč. Ja som na spawnu. Kámo, návničík modrým. Ja som u craftingu, tak poď potom. Tomu. OK. Polšní by som mal hotové. To som. Ako. Tak. Zlatý nechám. Máš zlatý krom alebo niečo také? Počkaj, mám tu Sorry. železný krom. Chod si enchantovať keď tak a tu máš železo ešte, počkaj. Na, Ďakujem. nezač. Nám ničia. Ale modrý ničia tiež. Nám ničia, kámo. Dobre. Ne, nechcem prehrať. Prosím, nie. Dúfam, že nie. Aspoň ho už zrobili. Tak. Hej, tak ty vidieš, ja ti ukážem moju Diamond Helm, kámo, jak nevčpánu. Ostatné železo mi daj, prosím. Počkaj. Dobre, to máš. Ne, pozor. Dobre. OK. Ale musíme si dať dole brnenia, vieš o tom, aby nás nevideli. Ja viem, počkaj, kde sú ešte tie polšní? Kde sú? Choď enchantovať ten krompač rýchlo. Hej, na 6 a Dám to na hádže, 5 jeden. Zlato mi hodil. Vykrafti mi tento. Kámo, ja mám šťastie 3 na krompáči. Ostrosť 1 na meči.
Kámo. Daj mi zlato, ja si spravím Ježiši. Daj mi zlatý krom, prosím ťa. Hneď ti urobím, počkaj chvíľku, len veci. Ja si ho olenšantujem. Len veci si dám do česky, lebo nechcem ani prísť, vieš? Rýchlo. Koľko zlata ti dal? 6. Kámo, aj ty si správa, olenšantuj si ho. Dobré. A budeme obidvaja so zlatým, kámo, my zelených zničíme takto. No hej, ale ja sa trochu bojím, ale to už. Ale dáme si dole brnenia, ale vieme, že nás zabijú, ale aspoň to vyhráme. Hej, len ja nemám XP. To je zlé. Ja ti olenšantujem na 4. OK. No rýchlo dávaj. Ja viem, už robím. Zlaté, Späť, som si musel niečo vybaviť. Hej. A ja im enchant, máš už splash ako neviditeľnosť? Nie, nemám. Mám 2 poušní pre teba, pre mňa. To bude stačiť, dúfam. Tu budeme 4 Tak, jedlo. na 4. Efficiency 1, dobre, ten bude môj, ale nie. Efficiency 1 obidva, ok. Okay. Idem hore. Sem. Kde si? Tu. Ideme, poď. Cez modrých. Ale dobre, O, mám. ich je najmenej. No, poďme. Počkaj, dám ti ten potion, ne? Idem. Na Na koľko dlho je? 8 minút. Dobre, ideme, poďme. Daj dole brnenie. Počkaj, ešte sa nedávaj. Až Ok. toto. Až tam už. Až ak budeme, hej, dobre. Poďme. Počkaj, sa Cez má- modrých pôjdeme. Máš také bloky? Ne. Nevadí. Tak Poďme. naťažíme, ne? Okolo. Čo bude, tak to urobíme. Kámo, ale... Kámo, modrých by sme si mohli vybiť všetky už. Oni majú asi diamond veci, Ale ale keď nevadí. zničíme žltý, zelený, tak to vyhráme už úplne a to je lepšie, než vybiť modrých, lebo modrí tam majú veľa vecí asi. Ešte šťastne, že sme nešli k modrým. Počkaj, kde mám kompas? Pozor. Kde si išiel? Hej, mám bloky aj, takže môžeme. Poď. Počkaj, len dám k zeleným kompas. Nie, poď na modrých a cez modrých pôjdeme na zelených, lebo cez srdce neoplatí. Dobre, poď. Dobre, už som myslel, že som Oh, spadol. oni im ničia už, kámo. Dobre, no tak, Dúfaj. no tak kámo, ridi. Poďme. Kámo, oni to dajú. Oni to dajú. Dajú. Poďme. Rýchlo. GG. Robíš, Ne, oni ich zabijú tí dvaja. nevadí. No, už jedno zabili, Ešte sme tu my asi. dvaja. Ešte sme tu my dvaja. Kde si? Poď. No tak to dáme kámo, zo 15 zlatými. života to je jak nič, keď tam prídeme hneď smrti. A oni Oni to budú Oni tam strážiť iba určite. dobre, už si ich zabili. Oni to už budú určite strážiť. To by som asi nerobil. Kde si? Nevidím ťa. Je tu, poď sem. Tu. Dobre, už sa vidím, bože môj. Nemusíš Neboj sa. Nekričím. Kámo, žltý, kámo, dávajú. Daj si. Teraz. Hej, dobre, nie. GG! Počkaj, kde je? Pošli tu. Vyhrali sme! GG! Super. Ešte nám ničia. Ešte nám ničili. Nevadí, Rýchlo už tam to idem. vyhráme. Nevadí, ja tam idem. Už sme to vyhrali, takže... Kámo, nám GG. ničia. Nám ničili, kámo. Čo? Tak nám ničili. Kámo, 400 coinov. OK, poď toto, Je to na tam? nás, poď na nás. Ten mrkový no. Na nos? Hej. A som A robí 2. OK. Mrkové nos. Niečo? Poďme.
Takže toto by bol koniec videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď tak dajte like alebo subscribe. A dúfam, že sa uvidíme u ďalšieho videa. Takže čau. Čau.